Čaute, ja si idem môjho videa. Prepáčte, že včera nevyšlo video, lebo som bol na nákupoch si kupovať udicu. Vám ju hneď ukážem. Nemyslíte si, že je taká malá? Hej, je dosť veľká. Počkajte. Udicu by sme mali. A teraz, čo je v tomto, to hneď uvidíte. Mám tu 14 háčikov. Viete toto. Toto asi každý vie, na čo to je. To vám nemusím asi vravieť. A prosím, dajte mi odber a like. Mega veľmi mi to pomôže. Presných, počkajte, 14 háčikov. Tak, teraz tu máme umelé rybky. Tamtá je najväčšia, vám ukážem. Táto je tu na najväčšia. Táto je tu na najväčšia. A potom tu ešte máme olovka. 15 gramové dvakrát a 20 gramové jedenkrát. Toto je 20 gramové. Tak, potom tu máme ešte. Kto vie, no tak nech napíše do komentáru. Ja viem, čo to je a nebudem to prezradzovať. Ale každý to musí vedieť, čo to je. Každý rybár, samozrejme. Ten, kto není rybár, adios amigos. Tak, toto všetko by sme mali. A dopredu upozorňujem. Ja nie som taký veľmi rybár, aby ste si kupovali to, čo ja. Toto udica stála 300 korún, takže u nás na Slovensku to je 25 eur. Tak. A pre toto video by to malo byť všetko. Ak sa vám páčilo, dávajte like, odber, zvonček a ak nie si vôbec, tak dej zvoneček a čau!